Takže dobrý deň, toto je moje prvé video z Robloxu, tak ideme si voľať preskúmať, že to bolo dobré, lebo som dlho nehral Roblox, tak môžeme ísť na to. Dáme si ako prvé voľaké autíčko, napríklad toto. Takže poďte ľudia. Tak, dáme si speed. Samozrejme 200, už som si to kúpil na Robloxy. Možno vyjde aj merch, ale to neviem až kedy, to možno až potom. A môžeme sa aj zvrhnúť na čo tu bolo také nové, viete. Takže ideme. Ľudia, viete o tom? Vlastne, keď tu dáte napríklad 4 lajky,